Na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici otvorili Centrum krízového riadenia. To má pomôcť študentom nasimulovať a vyriešiť krízové situácie. Navonok centrum pôsobí ako obyčajná počítačová učebňa. Študenti katedry bezpečnostných štúdií tu však môžu robiť simulácie krízových situácií, ktoré ohrozujú majetok, zdravie či životy ľudí. Scenáre môžu byť rôzne. Scenáre, ktoré jednak ohrozujú vnútornú bezpečnosť štátu, ako napríklad môže to byť rôzne živelné pohromy, ozbrojený útok, terorizmus a podobne, kde sa dá simulovať reakcia jednotlivých zložiek obrany štátu, krízového riadenia a zároveň hrozby a rizika, ktoré vyplývajú aj z medzinárodných súvislostí. Napríklad už spomínaná povodeň má takisto aj medzinárodné konsekvencie. Práve tohto roku sme boli svedkami, kedy napríklad rozliatý Dunaj mal dopady aj na vzťahy a vzájomnú komunikáciu, napríklad slovensko-maďarské vzťahy a podobne. To znamená, dajú sa simulovať rôzne scenáre reakcií jednotlivých orgánov, ako postupovať v takýchto prípadoch. Krátko po otvorení centra majú už vyučujúci a študenti spracovaný scenár riadenia kybernetického útoku na počítačovú sieť univerzity. To znamená, že poznajú následné kroky, ktoré by bolo nutné urobiť, ak by sa niekto dostal do univerzitnej siete. Kybernetický útok na univerzite prichádza do úvahy napríklad pri zle zaheslovaných počítačoch jednotlivých učiteľov alebo študentov, ktorí pracujú v počítačovej sieti univerzity. Môže ovládnuť tento systém práve takýto kybernetický útočník a umožní mu preniknutie do ďalších počítačov, serverov a zahájenie napríklad útoku na niektoré servery aj v iných štátoch vo svete. Čiže bez toho, aby univerzita o tom mala vedomosti, stáva sa útočiskom alebo vlastne pôsobiskom útočníka, ktorý zahajuje útok napríklad na servery, a boli už konkrétne prípady v Anglicku alebo v Spojených štátoch. Po takomto kybernetickom útoku a jeho odhalení spustí manažer krízového centra, respektíve človek zodpovedný za informačné technológie a ich bezpečnosť univerzity, tento krízový scenár, a ten je odladený tak, že pracovníkom informatiky alebo informatického oddelenia univerzity presne povie, aké činnosti majú vykonávať, aby eliminovali škody, ktoré môžu vzniknúť pri takomto útoku. Fakulta politické vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela sa pred niekoľkými rokmi rozhodla zamerať svoju vedecko-výskumnú profiláciu smerom k bezpečnostným štúdiám. Jedným z prvých krokov bolo vybudovanie katedry bezpečnostných štúdií na fakulte, vytvorenie základne doktorandov a samozrejme zabezpečenie jej výskumnej profilácie. V záujme naplnenia tohto cieľa sa nám podarilo získať Centrum excelentnosti, zamerané na vytvorenie komplexnej stratégie medzinárodného krízového riadenia v medzinárodných vzťahoch, a pracovisko, ktoré tu vidíte, je vlastne súčasťou tohto projektu. Katedra bezpečnostných štúdií v budúcnosti plánuje spolupracovať aj s ministerskými rezortmi a úradmi, ktoré by tiež mohli využiť možnosti centra.